Na prípravu macochyných rezov budeme potrebovať 5 kusov žltkov, 5 kusov bielok, z ktorých si vysľaháme sneh, 100 ml vlažnej vody, 100 ml oleja, 250 g polohrubej múky, 1 kypriaci prášok, 250 g práškového cukru a 1 polievkovú lyžicu kaká. Plnku koláča tvorí puding, ktorý urobíme z 2 kusov vanilkového pudingu, 800 ml mlieka a 5 lyžic polievkových cukru. Na krém budeme potrebovať 400 ml kyslej smotany, 2 kusy vanilkového cukru, 200 ml šľahačkovej smotany a čokoládu Margot. Žltka zmiešame s práškovým cukrom. Múku zmiešame s kypriacim práškom. Premiešame. Pridáme múku. Postupne pridávame sneh. Pridáme vodu a olej. Polovicu cesta vylejeme na plech. Do zvyšnej polovice dáme 1 polievkovú lyžice kaká a rozmiešame. Zmiešame. Pridáme puding, ktorý sme urobili z 800 ml mlieka, 2 vanilkových pudingov a 5 lyžic cukru. Prejdeme vidličkou, aby sa puding dostal všade. Koláč vložíme do ruly na 180 stupňov približne na 30 minút. Miešame kyslú smotanu 400 ml s 2 vanilkami. Pridáme vyšľahanú šľahačku. Zmiešame. Vychladený koláč dáme polevu. A na záver posypeme rozdrvenou čokoládkou Margot. Koláč dáme odstať do chladničky, aby poleva stuhla.